A v živote mu nepodám ruku. Je to hajzel obyčajný. Či by si vedel povedať aspoň 3 pozitívne veci o našom súčasnom premiérovi? O Ficovi? No však práve podľa mňa aj to, že on inteligentný je. Myslím si, že to je pozitívne. Aj počítaš? Dobre, inteligentný a myslím si, že aj je húževnatý. Okay. Ako odvážny? No odvážny, to by som asi nedával. Odvahu si predstavím trošku inak. Povedzme si, že to je dobre inteligentný, húževnatý a vytrvalý. Vytrvalý, húževnatý je veľmi podobné síce, ale povedzme si, že tieto 3 vlastnosti. Okay. Len problém je ten, že on jednu, druhú, tretiu vlastnosť, aj inteligenciu, aj húževnatosť, aj vytrvalosť zneužíva proti svojim voličom. Lebo on má v hlave dosť a on si vymyslel, keď ja ich budem dostatočne rafinovane klamať, tak oni mi to budú veriť, budú ma voliť a ja budem mať potom biznis v politike. A toto vlastne robí. Čiže potom, keď zneužívaš v politike tie dobré vlastnosti, ktoré máš, podľa mňa nie si dobrý človek, alebo nie si dobrý politik. A vy sa stretávate s Ficom? S pánom Ficom, akože v parlamente sa stretávate, nie, že vidíte tam, nie? Akože, na chodbe? Akože raz som išiel vedľa neho po schodoch, sme išli. A to musí byť on mal labu cez 2 schody. Akože to malo, ja neviem čo. Má veľkú nohu? Strašnú. Ináč, to ti poviem také tajomstvo vlastne. Jeden jediný krát v živote som podal ruku a to bolo takým kvázi trošku aj omylom, že to sme stali 2010 poslanci a teda sme tam stáli tak novozvolení poslanci okolo jedného stolika a zrazu taký rozšafný Fico došiel a ja som to až následne sa dozvedel, že s výbohom. To je taký keď nevíš, tak má napríklad taký byčíček a domček v Monaku, teraz sa 4 roky skrýva v Arabských Emirátoch, lebo jednoducho tuto sú trestné stíhania voči nemu a tak podobne, jednoducho taký smerácky zmrt. A čiže taký. A teraz akože oni išli a taký podľa mňa mali nejakého frťana v sebe, ne jedného, ale určite teraz akože tam došli a tak do radu podávali ruky a ja až keď akože som toho výboha, to som aj nepoznal, ale oni dvaja spolu išli a potom mi niekto hovorí, že vieš, že to bol ten, čo tu bol s tým Ficom. Že to bol výboh. A potom som vedel, že to sa nehambí ho sem akože doniesť na takéto miesto v pohode. No ale teda to bol asi jediný krát, že to bol asi jediný krát, to bolo jediný krát, hovorím, že tak omylom myslím si aj z jeho strany, aj mojej. A v živote mu nepodám ruku. Je to hajzel obyčajný.